Nights like these are therapy. I feel my sorrows fading away. Ahojte, všetkých vás zdravím z prvého preteku v rally. Jedná sa o Ľubotice, je to pretek prakticky taký polamatérsky. Prišli sme sem vyskúšať, vytestovať auto. Je to po dlhej pauze, takže uvidíme, okruh bude super. Tá rýchlostka 1 je dosť špinavá, takže tam bude treba dávať veľký pozor, ale uvidíme, skúsime si to užiť. Takže máme zhruba pol preteku za sebou. Včerajší okruh bol super, trošku mi to tam nevyšlo na tej šotoline, tom prejazde sa mi auto postavilo do druhej strany, takže tam sme museli zastať, cúvať, otáčať sa, takže niečo sme tam stratili. Ale testujeme auto, máme novo postavené auto, nový motor, brzdy na novo urobené, inak trošku si neviem na to zvyknúť. Ale skúšame. No dneska prvá rýchlostka je strašne špinavá, strašne sa šmýka, išli sme opatrne. Aj tak sa nám podarilo taký malý výlet vedľa trate, takže cúvali sme znova, takže uvidíme. No. Skúsime to dať dojsť bez problémov. Takže sme v cieli, preteky boli náročné, tá rýchlostka C5 je dosť rozbitá, šmiklavá. Včera sme to okruhom trošku pokazili, išlo sa mi inak super. Cúvali sme včera na okruhu, dneska na C5, takže tie časy nám zhoršili sa, hej, ušli nám konkurencia. Ale inak sme auto vytestovali, sú tam ešte nejaké drobnosti, čo nám treba doladiť. Je nový motor, ten funguje super, s brzdami sme niečo robili, som sa toho obával, ale je to lepšie ako to bolo, takže treba si na to len zvyknúť. Trošku sa nám teraz prehralo v poslednej rýchlostke auto, vyšla teplota, takže niečo tam ešte blbne, ale myslím si, že doladíme a ďalšie preteky máme pripravené. Posádka sa umiestnila celkovo na 8. mieste a v triede PO4 na 4. mieste. Gratulujeme, vitajte v cieli, Marián Kekeňák z Zdenkových strán.